Príjemný deň, milí diváci. Aj v tomto predvianočnom čase vás vítam pri sledovaní spravodajskej relácie Orava dnes. Pokračujeme krátkým prehľadom. V predvianočnom zhone si dávajte pozor na podvodníkov. Oravské koledy a vianočné piesne zazneli v Rabčiciach. Advent prežívali v Tvrdošíne v duchu pokoja. Vianočné trhy v Oravskej polhore boli plné ľudových tradícií. Pokora, ale i radosť zavládli na vianočnom stretnutí v Mútnom. Vyslanie koledníkov dobrej noviny. V predvianočnom zhone si dávajte pozor na podvodníkov, aj pri nákupoch buďte opatrní. Polícia v Žilinskom kraji upozorňuje občanov na výskyt podozrivých bankoviek nominálnej hodnoty 50 eur, ktoré sa začali objavovať v tržbách malých prevádzkovateľov na vianočných trhoch v Žiline. Ako informovala hovorkyňa krajského riaditeľstva policajného zboru Žiline Jana Balogová, zaistené podozrivé bankovky vykazujú absenciu niekoľkých ochranných prvkov. Výskyt podozrivých 50-eurových bankoviek evidujú policajti aj na ďalších miestach v Žilinskom kraji. Polícia odporúča venovať pozornosť pravosti eurobankoviek. Bankovky obsahujú rôzne ochranné prvky, ktoré ich chránia pred falšovaním. Pravosť eurobankoviek sa dá pomerne ľahko overiť hmatom, pohľadom a naklonením. Vítajte na mieste, kde sa človek dotýka neba a človečina vonia. Aj touto myšlienkou privítali členov občianskeho združenia Ľudia proti handicapu na vianočnom stretnutí v obci Mútne. Na podujatie prišli zdravotne postihnutí ľudia, ako aj ich rodinní príslušníci, asistenti a opatrovatelia z celej Oravy. Organizátori pripravili podujatie 5. krát. V predvianočnom období sa členovia združenia stretávajú aj pri tvorivých aktivitách, kde spoločne zdobia perníky. Účelom alebo zmyslom tohto vianočného stretnutia je teda to posolstvo Vianoc, aby teda rodina na Vianoce bola spolu. Takéto stretnutia aj mne dávajú také vnútorné obohatenie, že človek sa učí od tých ľudí pokore, skromnosti, aj teda znášania tých bolestí a útrap. Ten advent je o tom, že sa vlastne očakáva príchod toho nášho Ježiška, ktorý sa narodil v tých jasličkách. A keď sme takto spolu všetci, dneska nás je to napríklad 80, tak ten príchod sa očakáva o to radosnejšie, ako keď človek by bol takto sám. A takto sme tu všetci spolu a všetci spolu aj čakáme. Súčasťou programu bolo spoločné posedenie, ale aj kultúrne vystúpenia. Vianočné vinše v podaní zdravotne postihnutých detí pripomenuli účastníkom blížiace sa sviatky narodenia pána. Vinšujem, čo by som vám také varil, len to zdravie, šťastie a Božie požehnanie. Pochválim Pána Kristus. Ja sa veľmi teším na Vianoce a hlavne, aby mali zdravie, šťastie a pokoj v rodinách. Telesne postihnutí nemajú veľa tých možností, kde sa stretávať, takže každá tá možnosť je dobrá. Tu som pochopila, že ten môj kríž možno není až taký veľký, že ho dokážem ľahšie znášať, keď vidím, že aj viacej ľudí je so mnou a pomáha. Ale zbožňujem toto stretnutie nás, lebo tu je tak fakt pekná atmosféra, stretneme sa, porozprávame. Poprajeme si. Človek lásku stále hľada. Ježiško k nám príde včas, daruje nám pokoj, lásku uloženú v nás. Šťastie, zdravie, pokoj svätý, vinšujeme vám. Prostredníctvom vianočných vinšov a hudby sa prihovorili deti zo základnej umeleckej školy Zuzany Fernezovej veriacim v oravskej farnosti Rabčice. V kostole pripravili adventný koncert, na ktorom vystúpili nielen solisti, ale i spevácke zbory a hudobné zoskupenia. Dajte pokoj, nie je mesta, čo žijde, je neskoro, my chceme spať, my chceme spať. Čas za mestom stojí na štátu, na obzore nadáva hosť. Srdcom Vianoc sú Vianoce v srdci. Aj táto myšlienka veľmi silno rezonuje každý rok na našom vianočnom programe. Vianoce sú pre mňa predovšetkým časom, kedy si môžeme stretnúť celá rodina, zamyslieť sa nad tým, čo je skutočne zmyslom našej viery,
za čo môžeme byť Pánu Bohu vďační? Hlavná myšlienka nášho programu je podeliť sa s touto radosťou, že byť tým darom jeden pre druhého, ukázať tie svoje dary jeden druhému, dať tú radosť, ten pokoj. Vianočnými piesňami a koledami sprítomnili žiaci sviatok narodenia Pána. Páči sa mi to, že nám stromček svieti a máme darčeky a že môžeme obdarovať druhého. Na Vianoce sa mi páči, že sa všetci majú radi a že je všade pokoj. Mne sa na Vianociach najviac páči, že nedostávame darčeky, ale že sme všetci spolu. Vianoce sú o radosti a chcela by som popriať všetkým na celom svete, aby sa radovali. Narodil sa na štárke, aj keď tie mi býval, tak veľmi ľúbi má, tak veľmi ľúbi teba. Počas adventu sa veriaci stretávali v kostole Najsvätejšej Trojice. Slávnostnú svätú omšu celebroval aj rodák z Tvrdošína, František Trstenský. V homílii pripomenul význam pokoja v živote kresťana v súčasnej dobe. Hovoril aj o predsavzatiach v advente. Na začiatku adventu to bolo taká výzva, pozvanie prečítať si Markovo evanjelium, pretože to bude celé liturgické obdobie tohto nového liturgického roka zamerané na toto evanjelium. A teraz už bezprostredne pred sviatkami to bola taká veľká výzva, apel na to, čo nám skutočne prináša pokoj. A to nie sú plné stoly, ale predovšetkým pokojné, zmierené, odpustené srdce. Prípravu na vianočné sviatky v duchu pokoja a modlitby zdôrazňovali aj miestni kňazi. Keďže sme boli v októbri na púti vo Svätej Zemi a vo Svätej Zemi sa často hovorí o pokoji. O pokoji, ktorý priniesol Boží Syn na túto zem. Je to tam zvýraznené celoročne. A keďže sme boli pred adventným obdobím, tak o tomto pokoji sme ako si chceli svedčiť aj v našej farnosti. Na svätú omšu počas troch sobôd prichádzali mnohí veriaci. Nemôže mať pokoj ten, kto nežije s Bohom a spravodlivo a podľa Božích prikázaní. Takže ak chceme mať pokoj, nezabezpečí nám to žiadne darčeky, žiadne nákupy ani nič podobné, ale naozaj len naše priblíženie sa k Bohu. Pre nás myšlienka je to, že aby sme sa nad sebou zamysleli a nehľadali ten konzumný spôsob života, ale duchovný. U mňa doma je pokoj veľmi dôležitý v tom, že som s rodinou. Aby sme sa mali všetci radi, lebo potom nič nám nebude chýbať, ak budeme mať všetci pokoj v duši. A oslovilo ma to, že ten pokoj, keď máme v srdci a v duši aj tú lásku, tak ten život celkom inakšie vyzerá. Veď toto je posolstvo týchto Vianoc, keď sa nám narodí nás malý Ježiško. Mária, Jozef a malý Ježiško uprostred zvierat v chladnej maštali. Aj takýmto obrazom svätej rodiny priblížili obyvateľom v Oravskej polhore udalosti, ktoré sa odohrali v judejskom mestečku pred 2000 rokmi. V najsevernejšej obci na Slovensku pripravili aj živý Betlehem. Ten bol súčasťou vianočných trhov, ktoré spojili s ľudovými tradíciami. Za pôvodcu betlehemskej tradície sa považuje svätý František z Assisi, ktorý postavil prvý Betlehem v roku 1223. Jasličky ako symbol Vianoc sa neskôr rozšírili do Španielska, Južného Nemecka a po roku 1660 do celej Európy. Ten živý Betlehem alebo tie trhy, to strašne spája ľudí. Tak sú veľmi lepší sú ku sebe tí ľudia teraz na Vianoce, ako za celý rok. A je to veľmi, veľmi pekné a dobré. Milé i k Bohu, i všetkému. Symbol Betlehema, tak pre mňa to predstavuje
rodinu, súdržnosť rodinu, rodinnú pohodu, rodinné zázemie. Tak Betlehem podľa mňa určite symbolizuje to, že má na svet prísť niekto úžasný, kto má nás zachrániť. A tým by sme sa mu vlastne mali aj poďakovať a tak sa chystať na tie Vianoce. Keď som videl túto tento Betlehem, tak sa mi pripomenulo, že prichádza ten čas vianočný a cítim tam z toho takú lásku, také, že sme všetci spolu. Atmosféru oživili ukážky ľudových remesiel a kultúrne vystúpenia folklórnych skupín. Ku Vianociam určite patria tradície. My sa snažíme tie tradície reprezentovať rôznymi podobami. Či už je to na pódiu, že nám gajdoši hrávajú, ktorí vždy hrávali koledy aj v kostoloch, ktorí chodili koledovať v tejto oblasti. Takže určite zapájame aj gajdošskú kultúru, gajdošskú tradíciu, ale reprezentujeme tu aj iné tradície z Oravskej polhory, ako je tradičné šindliarstvo, košikárstvo alebo kováctvo. Nech se hvězdy požeročí, věc se ží požadočí, vytočí díče, vytočí díče. V Dolnom Kubíne v kostole povýšenia Svätého kríža na Brezovci sa uskutočnilo vyslanie koledníkov dobrej noviny. Stretlo sa na ňom 370 koledníkov z 37 obcí Oravy a Liptova. Spišský diecézny biskup Monsignor Štefan Sečka prítomných povzbudil. Ako obetný dar koledníci priniesli trvanlivé potraviny, ktoré sa vďaka miestnej charite dostanú k núdznym ľuďom, najmä k rodinám. Špeciálnym obetným darom bola aj modlitba ruženca, ktorý sa deti pomodlili cestou na vysielaciu svätú omšu. So svojím koledníckym programom sa predstavila farnosť Bobrovec a celú svätú omšu svojím spevom sprevádzali detský spevácky zbor z Malatinej a Dolného Kubína. Neskôr sa všetci presunuli do cirkevnej školy, kde program pokračoval formou tvorivých aktivít. V pondelok 25. decembra vás pozývame do Trstenej na kultúrne podujatie s názvom Začias kráľa Herodesa. V útorok 26. decembra bude v Nižnej Winter Orava Rockfest. V tento deň bude v Zákamenom štefanský florbalový turnaj. V Zázrivej bude zase vianočné pásmo pri príležitosti radosného prežitia vianočných sviatkov. Program bude v kostole na nebovzatia Panny Márie. V stredu 27. decembra bude v Babíne vianočný stolnotenisový turnaj. Na 24. ročníku si sily zmerajú športovci v troch kategóriách. V stredu vás pozývame aj do Zákameného na benefičný koncert, ktorý začína v kostole slávnostnou bohoslužbou. Program neskôr pokračuje v miestnom kultúrnom dome. A v tejto chvíli nasledujú udalosti spred roka. Hudbou sprítomnili blížiace sa vianočné sviatky mnohým rodinám. V kostole povýšenia Svätého kríža v Sihelnom bol adventný koncert žiakov súkromnej základnej umeleckej školy Zuzany Fernézovej. Počas koncertu odzneli viaceré hudobné nástroje. Okrem solových vystúpení nechýbali ani hudobné súbory. Učinkovali deti zo Sihelného a okolitých obcí. Teraz tento advent chodím veľa hrávať do kostola, aj na vianočné trhy som bol. Som rád, že môžem takto potešiť ľudí. Videla som, že ľudia nám tlieskali a že mali radosť a to ma potešilo a obohatilo. Ja som rada, že nielen musíme upratovať, váriť, piecť, ale že môžeme ľuďom spríjemniť advent aj takýmto pekným koncertom. Páči sa mi, že sa tu zišli ľudia a že ten kostol dýchal takou inou atmosférou. Dneska som si uvedomil, že Vianoce sú už naozaj blízko, lebo sme hrali na akordeóne koledy a Vianoce pre mňa znamenajú veľmi veľa, lebo ako rodina budeme spolu všetci a teším sa na darčeky. Prvýkrát som vystupoval v kostole, trochu som sa bal a prišla ma podporiť celá rodina. Najmladšia účinkujúca bola 5-ročná Nela Machajdová.
Dneska som zahrala Šťastie zdravie na husliach a prajem všetkým cez Vianoce šťastie zdravie. Deti zahrali tradičné slovenské a goralské koledy. U nás ako je takým tradičným jazykom goralčina, ale vzhľadom na to, že už pomaličky to vymiera, som rád ešte, že aj naďalej je niekto, ktorý sa týmto tradíciám venuje. Deti ukázali svoje talenty a aké sú šikovné. Myslím si, že aj pre tých rodičov, aj pre tie deti je to taká radosť a potešenie. Advent je taká príprava vlastne na to, že Pán Ježiš príde do nášho srdca. Vo farnosti pripravujú počas Vianoc jasličkovú pobožnosť, kde vystúpia deti spolu s animátormi. Aké by to bolo, keby sa Ježiš narodil v dnešnej dobe do modernej rodiny? Odpoveď priniesli oravské deti v Zubrohlave počas vianočného programu v kostole. Ahoj Ježičko, my tu máme pre teba naše nové autíčka. Dúfam, že sa ti budú vážiť a budú ti dobre slúžiť. Jasličkovú pobožnosť pripravili erkári. Vystúpilo tu približne 40 účinkujúcich. Okrem divadelných scénok recitovali básničky a spievali piesne. Ľudia, čo tu boli, a úplne tie ich pohľady a tá radosť z toho, aj z tých malých detičiek, aj z tých väčších, takže to bolo naozaj super, že sme také niečo veľké poslali ďalej, taký duch Vianoc tu bol aj v našom kostole, takže to bolo pekné. Táto doba moc nepríjma ľudí medzi seba a skôr tak odstrčuje a nedokáže tak pomôcť. A posolstvo bolo, že nech ľudia v tejto dobe sú viac otvorenejší a ochotnejší voči druhým. To posolstvo je také, že máme byť viac s rodinou, venovať sa im. Žiadne také, že idem teraz tam a tam, nebudem doma a viac s tou rodinou byť. Podujatie má v obci už vyše 20-ročnú tradíciu. Hlavne deti, keď to hrajú, keď si pripravujú jasličko pobožnosť, tak vidia veľmi i seba, tak bližšie k tomu Kristovi dostať a samozrejme aj tých dospelých. Pretože dieťa si vie tak veľmi podmaniť ľudské srdce. Je to taká nádej pre radosť do života budúceho a do života našich detí. Prišla vlastne k nám radosť a láska. Ja si myslím, že ten vianočný príbeh je krásny sám o sebe a o to krajšie to je, keď si to pripravia mladí a deti a so živou hudbou to tak krásne stvárne. Tak ja som mal z toho naozaj veľký zážitok. Prajem všetkým ľuďom, aby prežili také požehnané a fakt pokojné sviatky a aby si uvedomili, že nie stres ani zhon, ale tá láska robí Vianoce a ten kruh tej rodiny.